už je ráno. Mohol by som si adoptovať dieťa. Tak idem do adopčného centra. A idem. Takže už som tu, len zaparkujem. A idem. Ja už by som mal byť zapísaný tuto na tomto liste a som tam. Takže si môžem vybrať jedno decko. A vypadá to, že tu je iba jeden. Ahoj. Ahoj. No, ja budem tvoj nový otco. Môžem si ťa zobrať? Sadni si sem. Do auta. A ukážem ti, kde je tvoj nový domov, OK? OK. Toto je tvoj nový domov. Môžeš ísť z auta a sú otvorené dvere, takže môžeš ísť dovnútra. Tie dvere sa ledva dajú otvoriť. No poď. Ukážem ti, to je tvoja izba. Máte aj schody? Tu je tvoja izba. A tu máš proste svoju, toto je kúpeľnu. Chceš niečo jesť? Áno. Čo by si také chcel? Mám iba hot dogy. Chceš hot dog? Dobre, idem ti ho urobiť. Ty tu môžeš zastať v svojej izbe a hrať sa s hračkami. OK. Podľa to nevidím. OK, takže idem do tvojej izby. Hot dogy sú hotové. Tu máš hot dog. Ukážem ti ešte aj moju izbu. Že len, kebyže by si sa bál niečoho cez noc, tak len za mnou prídeš pod. To je moja izba. Do svojej izby, alebo sa hrať dole s hračkami. Ja za to idem nakúpiť. Dúfam, že nezapálíš dom alebo voľačo také, OK? OK. Ja si myslím, že by Datko nezapálil dom. Aj keď vlastne, prečo mu hovorím Datko? On by sa mal volať, jaké meno by som mu dal? Juro? Jo, to je dobré. Jurko. No, idem zatiaľ sem nakúpiť. Ja si nemyslím, že by on zapálil dom, pretože vypadá jak dobrý chlapčisko. Zatiaľ všetko sa mu páči. Zatiaľ neplače, ale podľa mňa cez noc to bude inakšie. Kúpime nejaký ten energy drink. Vodu. Sandviče, pizzu. Meso asi nie. Mlieko.
ice cream, som zabala, jak sa to volá po slovensky. Ešte Doritos, jablka, banány, to je asi všetko. A ešte nejaké čokolády. Tu je kreditná karta, zaplatím. A môžem si zobrať moje one. Dám to sem do kufra. A idem. Vypadá to tak, že nezapálil dom, ale dúfam, že neurobil tam voľa do bordel. Už som doma. Ahoj. Už som doma. Počkaj, zabudol som zobrať nákup. OK. No, dobre. No. Dám sem nákup. Tu takto. Chceš niečo? Čokoládu. Môžem to... Tuto hnedo, alebo tuto oranžovú? Tu hnedu. OK. Jo, môžeš si kúkať, ale mohol by si kúkať namiesto Breaking News. By si mohol kúkať toto. Potom budeš sa volať Juro, OK? OK. A budem ti hovoriť Juro alebo Jurko, OK? OK. Juro, Uh-huh. už je moc hodín, už by si mohol ísť spať. OK. Takže vypnúť a poď za mnou. Poď. Budeš spať v tvojej izbe. OK. A keď sa budeš volať Hobbit, tak za mnou príď. A môžeš so mnou spať, OK? OK. Dobrú noc. Dobrú noc. Ja povypínam celý dom. To bol dlhý deň. Si ma zobudil. Dobre, poď so mnou spať. Ja sa niečo A už bojím. ticho.